Stalo sa vám už niekedy, že ste na jar s veľkým nadšením zasadili semienka, poctivo ste ich polievali, no na jeseň ste zo zeme vytiahli len niečo, čo pripomínalo zosušenú a horkú myšiu chvostík? Presne viem, o čom hovoríte. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá trápi mnohých z nás. Pestovanie červenej repy. Ale sľubujem vám jednu vec. Po dopozeraní tohto videa už vaša cvikla nikdy nebude rovnaká. Dozviete sa tajomstvá, vďaka ktorým vaša úroda porastie doslova ako z vody. A teraz prichádza ten háčik. Zabudnite na všetko, čo vás učili o každodennom polievaní a čerstvom hnoji. Väčšina z týchto starých rád vašej zelenine len škodí a oberajú o chuť. Pripravte sa na odhalenie nečakaných postupov, ktoré úplne popierajú to, čo robia vaši susedia za plotom. Ale fungujú. Súhlasíte so mnou, že menej chémie a viac zdravého rozumu je cesta k úspechu? Alebo si myslíte, že bez umelých hnojív to dnes už nejde? Dajte mi vedieť váš názor do komentárov. Som naozaj zvedavý na vašu pozíciu. Skôr než sa ponoríme do samotnej praxe, poďme sa na chvíľu pozrieť, s kým vlastne máme tú česť. Cvikla, alebo ak chcete, červená repa, nie je v našich záhradách žiadnym nováčikom. Zaujímavé však je, že v staroveku, napríklad v takom Ríme, ľudia vôbec nejedli jej koreň. Pestovali ju výlučne pre jej zelené listy, ktoré pripravovali podobne ako my dnes špenát. Ten tmavo-červený, sladký koreň, ktorý dnes tak milujeme, bol vyšľachtený až oveľa neskôr, niekedy v 16. storočí. Odvtedy prešla táto nenáročná zelenina dlhú cestu a stala sa absolútnym základom našich pivníc a špajzí. Je to superpotravina plná železa a vitamínov, ktorá dokáže prežiť aj v drsnejších podmienkach. Ale to, že dokáže prežiť, ešte neznamená, že dokáže zažiariť. Na to, aby sme z malého drsného semienka získali nádhernú, hladkú a neuveriteľne sladkú buľvu, potrebujeme pochopiť jej skutočné potreby. Potrebujeme spoznať jej históriu a pochopiť, že táto rastlina miluje kyprosť, jemnosť a presnú dávku živín v tom správnom čase. Takže, začnime pekne od podlahy. A to doslova. Prvým a absolútne najdôležitejším krokom je príprava pôdy. Možno si myslíte, že cvikla znesie všetko, no práve tu vzniká najviac chýb. Ak ju zasadíte do ťažkej, ílovitej a udupanej zeme, buľvy nebudú mať silu rásť do šírky. Zostanú malé, zdeformované a plné tvrdých drevnatých vlákien. Pôda musí byť ľahká, priepustná a dokonale prekyprená. Ideálne je záhon pripraviť už na jeseň. A tu prichádza na rad jedno obrovské varovanie. Nikdy, ale naozaj nikdy, nedávajte pod cviklu čerstvý hnoj. Toto je obrovský mýtus, ktorý zničil už tisíce úrod. Čerstvý hnoj spôsobí, že rastlina začne vyháňať množstvo drobných bočných korienkov, bude tzv. Vlasatá, stratí svoj pekný okrúhly tvar a čo je najhoršie, nasaje do seba dusičnany. Namiesto zdravého jedla si tak vypestujete chemickú bombu. Namiesto toho použite dobre vyzretý kompost. Predstavte si, ako naberáte do rúk tmavú, voňavú zeminu, ktorá sa vám mrví pomedzi prsty. Presne takúto štruktúru vaša červená repa potrebuje na to, aby mohla voľne dýchať a rásť do krásy. Keď už máme pripravenú dokonalú postielku, musíme sa zamerať na výber a prípravu samotného osiva. V obchode nájdete desiatky odrôd. Niektoré sú guľaté, iné podlhovasté, niektoré sú tmavé až do čierna, iné majú svetlejšie prstence. Tajomstvom úspechu je vedieť, čo vlastne chcete. Ak chcete skorú úrodu na letné šaláty, vyberajte odrody s krátkou vegetačnou dobou. Ak ale plánujete cviklu skladovať cez celú zimu až do jary, siahnite po neskorých odrodách, ktoré majú lepšiu trvanlivosť. A teraz jeden praktický tip priamo z praxe. Semienka cvikly sú v skutočnosti malé zhluky, tzv. Klbôčka. Sú dosť tvrdé a suché. Aby ste urýchlili ich klíčenie a zabezpečili si rovnomerné vzchádzanie, namočte ich na 1 až 2 dní pred výsevom do vlažnej vody. Vodu však každých 12 hodín vymieňajte, aby semienka nezhnili.
Predstavte si to ako prebúdzanie spiacej krásky. Týmto jednoduchým trikom im dodáte počiatočný impuls a v záhone vyklíčia o niekoľko dní skôr a hlavne všetky naraz, čo vám neskôr veľmi uľahčí prácu. Načasovanie je vo svete záhradkárčenia všetko. A pri našej dnešnej téme to platí dvojnásobne. Kedy je teda ten správny čas na výsev? Veľa ľudí sa ponáhľa a snaží sa dostať semená do zeme hneď, ako sa roztopí prvý sneh. To je ale veľká chyba. Cvikla je veľmi citlivá na chlad v počiatočných fázach rastu. Ak semienko vyklíči a následne ho zasiahnu jarné mrazy alebo len pretrvávajúce chladné počasie, rastlina zažije teplotný šok. Výsledkom bude, že namiesto tvorby krásneho koreňa okamžite vyženie do kvetu. To je obranný mechanizmus prírody, ale pre nás to znamená stratenú úrodu. Preto počkajte, kým sa pôda prehreje aspoň na 8 až 10 stupňov Celzia. V našich podmienkach to zvyčajne vychádza na druhú polovicu apríla až začiatok mája. Nemusíte sa báť, že by ste niečo zmeškali. Rastlinky, ktoré vyklíčia v teplej a príjemnej pôde, veľmi rýchlo dobehnú a predbehnú tie, ktoré sa trápili v chlade. Radšej zasiať o 2 týždne neskôr a mať istotu, než sa ponáhľať a zberať len tvrdé kvetné byle. Poďme sa teraz pozrieť na samotnú techniku siatia. Ako sme už spomínali, každé semienko je vlastne zhlukom viacerých zárodkov. Preto je kľúčové neosiať ich príliš husto. Ideálna hĺbka výsevu sú zhruba 2 až 3 cm. Ak ich dáte príliš plitko, môže ich vyplaviť dážď alebo vyschnú. Ak príliš hlboko, minú všetku energiu na to, aby sa predrali na povrch a môžu uhynúť. Urobte si v pripravenom záhone rovné riadky, vzdialené od seba približne 25 až 30 cm. Táto medzera je dôležitá pre prúdenie vzduchu a neskoršie okopávanie. A tu je jeden výborný trik pre lepšiu viditeľnosť a rovnomerné rozloženie. Zmiešajte tmavé semienka so svetlým, suchým pieskom. Keď budete túto zmes sypať do riadkov, jasne uvidíte, kde ste už siali a kde nie. Navyše piesok pomôže udržať osivo od seba. Po zasiatí riadky jemne zahrabte a čo je veľmi dôležité, pôdu zľahka utlačte rubom hrablí. Semienko totiž potrebuje tesný kontakt s vlhkou pôdou, aby mohlo začať čerpať vodu a prebudiť sa k životu. Po niekoľkých dňoch až 2 týždňoch, v závislosti od teploty, sa začnú diať zázraky. Na povrch vykuknú prvé drobné, fialovo-zelené lístky. Je to vždy radostný pohľad pre každého záhradkára. Ale práve v tomto momente prichádza na rad tá najdôležitejšia a zároveň najbolestivejšia práca. Jednotenie. Pamätáte si, ako sme hovorili, že z jedného klbôčka vyrastie viacero rastliniek? Teraz to uvidíte v plnej kráse. Na jednom mieste sa budú tlačiť 3, 4, niekedy až 5 malých klíčkov. Ak ich tam necháte všetky, budú si navzájom konkurovať. Budú bojovať o vodu, o živiny, o slnečné svetlo. Výsledkom bude spleť tenkých, neduživých korienkov, ktoré sa nikdy nevyvinú do poriadnej veľkosti. Veľa ľudí má psychický blok vytrhávať zdravé malé rastlinky, majú pocit, že ničia vlastnú úrodu. Ale musíte to prekonať. Predstavte si 5 ľudí v malej telefónnej búdke. Nikto z nich sa nemôže poriadne nadýchnuť. Presne to isté prežívajú vaše rastliny, ak ich včas nepreriedite. Ako teda správne jednotiť? Tento proces je najlepšie rozdeliť na 2 fázy. Prvé jednotenie by ste mali vykonať hneď, ako majú rastlinky prvé 2 pravé lístky. Vtedy je pôda ešte relatívne voľná a korienky nie sú prepletené. Opatrne, najlepšie po dobrom daždi, keď je zem mäkká, vytrhnite tie najslabšie jedince tak, aby medzi ostávajúcimi rastlinkami zostala medzera asi 3 až 4 cm. Pri práci si pridržiavajte pôdu okolo rastlinky, ktorú chcete ponechať, aby ste jej nepoškodili koreňový systém. Vytrhané lístky rozhodne nevyhadzujte na kompost. Sú to fantastické mladé lístky, plné vitamínov, ideálne do jarných šalátov alebo smoothies.
Druhé, finálne jednotenie, prichádza na rad zhruba po ďalších 3 týždňoch, keď už rastliny začínajú tvoriť malú buľvičku veľkosti lieskového orieška. Vtedy ich rozsaďte na finálnu vzdialenosť 10 až 15 cm od seba. Tieto väčšie vytrhnuté kusy už môžete normálne použiť v kuchyni, napríklad uvariť ako skvelú pochúťku. Vďaka tomuto priestoru získa každá zostávajúca rastlina kráľovský priestor pre svoj rast. Teraz sa dostávame k jednému z najväčších omylov v záhradkárčení. Polievanie. Mnoho ľudí si myslí, že čím viac vody, tým lepšie. A chodia s krľou do záhrady každý jeden večer. Toto je pri cvikle fatálna chyba. Ak ju budete polievať často a plitko, vytvorí si len povrchový koreňový systém. Bude lenivá a nebude hľadať vodu v hlbších vrstvách pôdy. Ako náhle potom prídu horúce dni a vy ju zabudnete poliať, rýchlo zvedne a môže prasknúť. Tajomstvo spočíva v menej častom, ale o to výdatnejšom zavlažovaní. Polievajte raz, maximálne 2-krát za týždeň, ale tak, aby voda prenikla aspoň 20 cm do hĺbky. Týmto donútite hlavný koreň, aby rástol smerom nadol za vlhkosťou, čo podporí tvorbu veľkej a silnej buľvy. Samozrejme, v období, keď semená klíčia, musí byť povrch vlhký, ale ako náhle rastliny zosilnejú, buďte na ne trochu prísni. Mierny vodný stres ich donúti vybudovať si odolnosť. A pamätajte, mesiac pred zberom zálievku úplne obmedzte. Zvýšite tým obsah cukru a predĺžite jej trvanlivosť v pivnici. A teraz vám prezradím jedno staré, takmer zabudnuté tajomstvo, ktoré používali ešte naše prababičky na to, aby bola cvikla neuveriteľne sladká a mala krásnu, sítu farbu. Je to niečo, čo vás možno zaskočí. Slaná voda. Áno, počujete správne. Obyčajná kuchynská soľ. Prečo to funguje? Červená repa totiž patrí medzi rastliny, ktoré majú pôvod na morských pobrežiach, a sodík je pre jej optimálny vývoj priam nevyhnutný. Nedostatok sodíka sa prejavuje tým, že listy červenejú a buľva nie je dostatočne sladká. Ale pozor, neznamená to, že máte záhon zasypať kilami soli. Rozbíjame tu mýtus o zasolení pôdy. Stačí rozpustiť 1 polievkovú lyžicu hrubozrnej soli v 10 litroch vody a týmto roztokom zaliať rastliny zhruba 2-krát počas sezóny. Prvýkrát, keď sa začína tvoriť buľva, a druhýkrát asi mesiac pred zberom. Tento jednoduchý a lacný trik spôsobí, že vaša úroda bude mať takú výraznú, plnú a sladkú chuť, akú ste z obchodu ešte nikdy nezažili. Druhým zázračným elixírom pre túto koreňovú zeleninu je obyčajný drevný popol. Popol je čistým prírodným zdrojom draslíka, vápnika, fosforu a celej škály stopových prvkov. Práve draslík je kľúčový pre rast obrovských buliev a pre hromadenie cukrov. Ak ho máte z kachlí alebo krbu, kde ste pálili len čisté drevo bez chemikálií a plastov, máte hotový poklad. Ako ho správne použiť? Môžete ho jemne rozsypať priamo do medziriadkov a zľahka zapracovať do pôdy pri okopávaní. Alebo si z neho môžete urobiť tekuté hnojivo. Stačí zaliať 2 hrnčeky popola 10 litrami horúcej vody, nechať 2 dni odstáť a potom týmto výluhom rastliny zaliať ku koreňom. Dajte si však pozor, aby ste nepolievali priamo listy počas horúceho slnečného dňa, pretože by ste ich mohli spáliť. Popol zároveň funguje ako jemný regulátor kyslosti pôdy. Cvikla totiž vyslovene neznáša kyslé pôdy. V kyslej zemi trpí, nedokáže prijímať živiny a listy jej žltnú. Takže popol ju nielen nakrmi, ale jej aj vytvorí ideálne prostredie pre život. Stretli ste sa už s tým, že ste na jeseň rozkrojili krásnu veľkú cviklu a uprostred bola čierna, dutá a zhnitá diera? Je to obrovské sklamanie a túto zeleninu môžete už len vyhodiť. Toto nie je chyba škodcov, ani zlej odrody. Je to klasický prejav nedostatku bóru. Bór je mikroelement, ktorého v našich pôdach často nie je dostatok, alebo je pre rastliny nedostupný, najmä v obdobiach sucha. Táto fyziologická porucha sa nazýva srdiečková hniloba. Predchádzať sa jej dá pritom veľmi jednoducho a lacno.
Riešením je kyselina boritá, ktorú zoženiete v každej dobrej záhradkárskej potrebe alebo lekárni. Rozpustite polovicu kávovej lyžičky prášku v malom množstve horúcej vody, pretože v studenej sa nerozpúšťa, a následne to dolejte do 10 litrov vody. Týmto roztokom postriekajte listy rastlín zhruba v polovici leta. Tento jediný krok zachráni vašu úrodu pred vnútornou hnilobou a zabezpečí, že dužina bude pevná, zdravá a krásne prefarbená od okraja až po samotný stred. Ďalším fantastickým krokom, ktorý oddelí priemernú úrodu od tej špičkovej, je mulčovanie. O mulčovaní sa dnes hovorí všade, ale pri koreňovej zelenine má svoje špecifické a nezastupiteľné miesto. Ak necháte pôdu okolo rastlín odhalenú, slnko ju rýchlo vysuší, vytvorí sa na nej tvrdá kôra, cez ktorú ku koreňom neprenikne vzduch. Navyše, obnažená vrchná časť buľvy môže v horúčavách zdrevnatieť. Keď však medzi riadky natiahnete vrstvu organického materiálu, urobíte doslova zázrak. Najlepší je pokosený trávnik, ktorý ste nechali jeden deň zavednúť. Alebo slama. Táto vrstva zadrží v pôde vlahu, takže nebudete musieť tak často polievať. Udrží korene v príjemnom chlade aj počas najväčších letných páľav. A ako obrovský bonus zamedzí rastu buriny. Predstavte si, že si v lete môžete len tak sadnúť na lavičku a užívať si pohľad na vašu záhradu, namiesto toho, aby ste každý víkend trávili na kolenách vytrhávaním nekonečnej buriny. Mulč sa navyše postupne rozkladá a mení sa na dokonalý humus, ktorý rastliny priamo vyživuje. Keď už sme pri tej burine, poďme si vysvetliť, prečo ju cvikla tak strašne nenávidí. Nie je to len otázka estetiky. Táto rastlina má vo svojich začiatkoch veľmi slabý a plytký koreňový systém. Ak dovolíte, aby ju burina prerástla, okamžite prehrá boj o svetlo a najmä o živiny. Burina rastie rýchlejšie a je agresívnejšia. Preto je okopávanie v prvých týždňoch po vzídení kľúčové. Ale pozor, aj tu musíte byť opatrní. Okopávajte len veľmi plitko, maximálne do hĺbky 2 až 3 cm. Ak by ste išli motikou hlbšie, mohli by ste popretínať jemné vlásočnicové korienky, cez ktoré rastlina prijíma vodu. Pravidelné narúšanie pôdneho prísušku po každom daždi zároveň zabezpečí dostatok kyslíka pre pôdne mikroorganizmy, ktoré pripravujú potravu pre našu úrodu. Ako náhle však listy zapoja rad a vytvoria súvislý tieň nad pôdou, a ideálne, ak použijete spomínaný mulč, burina už nebude mať šancu a vaša práca s motikou v tomto záhone sa pre danú sezónu prakticky končí. Tajomstvo úspešnej záhrady nespočíva len v tom, ako sa staráte o jednotlivé rastliny, ale aj s kým ich skombinujete. Hovoríme o tzv. Alelopatii, teda o vzájomnom ovplyvňovaní rastlín. Cvikla je veľmi spoločenská, ale má aj svoje jasné preferencie. Medzi jej najlepších priateľov patrí cibuľa a kaleráb. Ak ich zasadíte striedavo do riadkov, budú sa navzájom chrániť. Vôňa cibule odplaší mnohé lietajúce škodce. Veľmi dobre si rozumie aj s fazuľou kríčkovou alebo so šalátom. Na druhej strane sú susedia, ktorých vyslovene neznáša, a ak ich dáte vedľa seba, obidve plodiny budú živoriť. Nikdy nesejte červenú repu do blízkosti horčice a vyhýbajte sa aj tesnej blízkosti s kukuricou. Tieto plodiny si extrémne konkurujú v koreňovej zóne a odoberajú si tie isté živiny z pôdy. Správnym plánovaním zmiešaných kultúr dokážete nielen ušetriť miesto v záhrade, ale prirodzenou cestou zvýšiť výnosy a znížiť potrebu akejkoľvek chemickej ochrany. Príroda má totiž na všetko svoj vlastný systém. My ho len musíme rešpektovať. Pestovanie bez škodcov by bola utópia, preto musíme byť pripravení zasiahnuť, a to najlepšie prírodnou cestou. Najčastejším nepriateľom, s ktorým sa stretnete, je vožka maková. Sú to tie malé, čierne potvorky, ktoré sa zhlukujú na spodnej strane listov a vysávajú z nich šťavu. Listy sa následne krútia a celá rastlina slabne. Druhým častým problémom je muškou, ktorá sa volá kvetárka repová. Jej larvy sa zavrtajú do listu
a vyžierajú v ňom chodbičky, čo vyzerá ako také bledé pľuzgiere na inak zdravom liste. Kým siahnete po chemickom postreku, vyskúšajte silu prírody. Výborný je silný odvar spaliny alebo z vratiča, ktorým napadnuté listy dôkladne postriekate, a to najmä zo spodnej strany. Proti vožkám fantasticky funguje aj obyčajný postrek z mazľavého mydla a trochy oleja, ktorý škodcov doslova udusí. Dôležité je konať rýchlo, hneď pri výskyte prvých jedincov. Ak budete pravidelne kontrolovať svoje rastliny pri večernej prechádzke záhradou, zachytíte problém včas a hravo si s ním poradíte. Okrem hmyzu nás vedia potrápiť aj hubové ochorenia. Najznámejšou chorobou, ktorá zvykne napadnúť listy červenej repy koncom leta, je cerkosporióza. Spoznáte ju veľmi ľahko. Na listoch sa objavia drobné, sivohnedé škvrny s výrazným tmavočerveným alebo fialovým okrajom. Tieto škvrny sa postupne zväčšujú, až celý list uschne a odumrie. Pre rastlinu to znamená, že stráca svoju továreň na energiu, prestane rásť a buľva zostane malá a bez chuti. Toto ochorenie sa šíri najmä v teplom a vlhkom počasí. Ako sa brániť? Základom je prevencia. Ako sme už hovorili, nesaďte rastliny príliš husto, aby medzi nimi mohol voľne prúdiť vzduch a listy po daždi rýchlo oschli. Polievajte vždy len ku koreňom, nikdy nie na list. Ak už zbadáte prvé napadnuté listy, neľútostne ich otrhnite a zlikvidujte. Najlepšie spáľte. V žiadnom prípade ich nedávajte na kompost, pretože spóry huby by tam prežili a o rok by ste si problém rozniesli po celej záhrade. V prípade silného tlaku môžete použiť preventívny postrek na báze medí. A teraz sa dostávame k bodu, ktorý vysvetľuje náš hlavný názov. Ako dosiahnuť, aby cvikla rástla skutočne ako na droždí? Odpoveď je jednoduchá. Použite skutočné droždie. Kvasnicové hnojivo je tajná zbraň mnohých skúsených záhradkárov. Droždie je plné vitamínov skupiny B, aminokyselín a enzýmov, ktoré stimulujú rozvoj pôdnych baktérií. Tieto baktérie následne prepracujú organickú hmotu v pôde tak, že živiny z nej sú pre rastliny okamžite a ľahko dostupné. Je to, ako by ste im naservírovali hostinu na striebornom podnose. Príprava je smiešne jednoduchá. Rozdrúte 100 gramov čerstvého pekárskeho droždia do 10 litrov vlažnej vody, pridajte 2 polievkové lyžice cukru, aby sa kvasinky mali čím živiť, a nechajte túto zmes kvasiť niekde v teple aspoň 24 hodín. Následne tento roztok zriete v pomere 1:5 s čistou vodou a zalejte rastliny. Tento povzbudzujúci zázrak aplikujte v strede leta, keď buľvy najviac naberajú na objeme. Uvidíte tú explóziu rastu na vlastné oči. Jeseň sa blíži a my sa musíme naučiť, kedy je ten správny čas na zber. Nechávať úrodu v zemi čo najdlhšie nie je vždy to najlepšie riešenie. Cvikla, na rozdiel od mrkvy, neznáša mrazy. Ako náhle teplota klesne pod bod mrazu a buľva trčí zo zeme, zamrzne. Aj po jemnom omrznutí sa naruší jej bunková štruktúra a stane sa úplne nevhodnou na zimné skladovanie, pretože do pár týždňov začne hniť. Ako teda spoznať, že je hotová? Pozrite sa na listy. Keď tie najspodnejšie začnú žltnúť a usychať a samotná buľva sa začne viditeľne tlačiť von zo zeme, je pripravená. Zvyčajne je to na prelome septembra a októbra, tesne pred príchodom prvých ranných mrazíkov. Pamätajte na pravidlo, ktoré sme už spomínali. Približne 3 týždne až mesiac pred plánovaným zberom ju úplne prestaňte polievať. Zem musí trochu preschnúť. Nie len, že sa vám bude lepšie vyberať zo zeme, ale hlavne sa v nej skoncentrujú všetky cukry a minerály. Aj samotný zber má svoje presné pravidlá. Toto nie je burina, ktorú len chytíte za listy a vytrhnete zo zeme. Ak by ste cviklu silno ťahali, mohli by ste pretrhnúť hlavný koreň, alebo by ste mohli poškodiť pokožku buľvy. Akékoľvek, aj to najmenšie škrabnutie je otvorenou bránou pre baktérie a plesne v pivnici. Použite rýľ, alebo ešte lepšie, rýci vidly. Opatrne ju podoberte zo spodu a zľahka nadvihnite okolitú zem.
Až potom ju jemne vytiahnite za listy. Zvyšnú hlinu z nej nikdy neotĺkajte o seba navzájom, ani o tvrdú zem, mohli by ste ju otlačiť. Hlinu len jemne zotrite rukou. A teraz prichádza kritická chyba, ktorú robia mnohí. Odkrajovanie listov nožom. Nikdy neodrezávajte listy tesne pri buľve. Z rany by vytiekla vzácna červená šťava a repa by vyschla. Listy jednoducho chyťte oboma rukami a krútivým pohybom ich otrhnite zhruba 2 cm nad povrchom plodu. Zostane tam taký malý pahýľ, ktorý bezpečne zaschne a ochráni vnútro. Posledným krokom na našej ceste je uskladnenie. Všetka tá tvrdá práca by vyšla na zmar, ak by vám v januári v pivnici úroda zhnila alebo úplne zmekla a scvrkla sa. Pred uložením do pivnice nechajte zozbierané buľvy pár hodín oschnúť na čerstvom vzduchu v tieni, ale na noc ich už nenechávajte vonku kvôli rose a možným mrazíkom. Netrieďte ich podľa krásy, ale podľa zdravia. Akékoľvek prasknuté alebo poškodené kusy dajte bokom a spotrebujte ich ako prvé. Tie dokonalé, s neporušenou šupkou a chvostíkom, sú pripravené na dlhý spánok. Cvikla potrebuje chlad a vysokú vlhkosť. Ideálna teplota v pivnici je okolo 0 až 2 stupňov Celzia. Ak máte subšiu pivnicu a zvykne vám koreňová zelenina vednúť, použite klasický trik s pieskom. Do drevenej debničky dajte vrstvu mierne vlhkého piesku, poukladajte naň repu tak, aby sa navzájom nedotýkala a zasypte ďalšou vrstvou piesku. Takto uložená vám vydrží čerstvá, tvrdá a plná vitamínov až do nasledujúcej jari. A máme to. Cesta od malého, vráskavého semienka až po plnú debničku nádhernej, zdravej a obrovskej zeleniny vo vašej pivnici. Prešli sme si všetkým od prípravy dokonalej jemnej pôdy, vyhnutia sa fatálnej chybe s čerstvým hnojom, cez bolestivé, ale nevyhnutné jednotenie. Odhalili sme tajomstvo zriedkavého polievania, zázrak so soľou a drevným popolom, ktorý dodá tú nezameniteľnú sladkosť. Zachránili sme úrodu pred hnilobou pomocou bóru a dodali sme jej energiu kvasnicovým hnojivom, aby rástla presne tak, ako sme sľúbili na začiatku. Ako na droždí. Naučili ste sa, že rešpektovať potreby rastliny a chrániť ju pred susedmi, ktorých neznáša, je lepšie ako litrové postreky z obchodu. Záhradkárčenie nie je o boji s prírodou, ale o spolupráci s ňou. Ak tieto postupy zaradíte do svojho plánu na budúcu sezónu, garantujem vám, že takú krásnu a sladkú červenú repu ste ešte nejedli. Predstavte si ten moment uprostred treskúcej zimy. Zídete do svojej pivnice, odoberiete vrstvu piesku a vytiahnete obrovskú, pevnú a ťažkú cviklu. Keď ju doma rozkrojíte, je síto bordová, bez jedinej chybičky a už zasurova vonia úžasne sladko. Toto nie je len zelenina. To je výsledok vašich vedomostí, vášho odhodlania nepodľahnúť starým mýtom a vyskúšať veci inak. Dnes sme odhalili pravdu o slanej vode, popole, nekompromisnom jednotení a správnom zbere. To je ten skutočný obrad, ktorý zmení vašu záhradu. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca a že venujete svoj čas učeniu sa nových vecí. Ak sa vám tieto informácie páčili a považujete ich za užitočné, budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber tohto kanála a stlačíte tlačidlo Páči sa mi to. Podporíte tým tvorbu ďalších podobných videí. A teraz mám na vás poslednú otázku do komentárov. Ktorý z týchto tipov bol pre vás najväčším prekvapením a určite ho tento rok vyskúšate? Je to zalievanie soľou alebo kvasnicové hnojivo? Napíšte mi, teším sa na diskusiu s vami.